Dnes vám ukážem zostrik z bonusového videa o Charlesovi Reapovi, ktorý výrazným spôsobom ovplyvnil futbal v Anglicku. Celé video nájdete v bonusovej skupine, link máte v popisku pod videom. V roku 1950 navštívil zápas Smyndontownu z Bristol Rovers. V prvom počase bol svetkom veľkého počtu útokov, ktoré neprinesli žiadny úspech. Inými slovami, ofenzívne akcie neprinesli to, čo by všetci chceli vidieť – góly. V tom druhom polčase si už začal z jednotlivých ofenzívnych útokov robiť poznámky a všetko podrobne zaznamenávať. Na čo prišiel? Swindon zaznamenal v druhom polčase 147 útokov. Odhadom môžeme povedať, že ak by podobný výkon predvedli aj v tom prvom polčase, tak celkovo za zápas zautočili na súperovú bránku možno 280 krát, samozrejme približne. Ripovi takisto vyšlo, že na to, aby klub strelil v zápase 2 góly, je 99,29% všetkých ofenzívnych akcií úplne zbytočných. Inými slovami, na to, aby klub strelil 2 góly, potreboval spomínaný Swindon úspešnosť útokov 0,71%, pretože len dva útoky z 280 priniesli gól. Charles Rib videl v týchto číslach možnosť zlepšenia, pretože ak by boli úspešné tri útoky, teda neúspešnosť by sa znižila na 98,92%, čo je len maličký rozdiel oproti neúspešnosti útokov pri dvoch góloch. Swindon by dal tri góly na zápas a to už je dostatočný počet na to, aby mohol postúpiť vyššie a vyhrávať svoje zápasy. Samozrejme to nebolo všetko. Charles Rib zanalizoval, že len dva góly z deviatich prídu po akcii, ktorá pozostáva z viac ako troch prihrávok je jasné, kam to všetko smerovalo. Nakopávané, dlhé lopty. Takým dnešným slovníkom to môžeme označiť za súčasný herný štýl Barnley, ktoré sa spolíha na vysokých útočníkov, skutočne rýchly a jednoduchý prechod do útoku. Dlhá lopta, vyhraný súboj a snaha čo najrýchlejšie zakončiť akciu, ideálne gólom. Je to ten štýl futbalu, ktorý Barnley predvádza dlhodobo, relatívne s úspechmi, no priznajme sa, fanúšik tento futbal neocení. OK, musí uznať, že aj toto je herný štýl, no nepoznám skutočne nikoho, kto by na tento futbal vzhliadal a označil ho za pozerateľný. Späť ale k nášemu Charlesovi rípovi. Medzi rokmi 53 a 67 spolu s Bernardom Benjaminom študovali vyše 550 zápasov, predovšetkým anglických stretnutí či už najvyššej ligy alebo aj tých nižších, navštívili ale aj majstrovstvá sveta. Analýzy priniesli ďalšie zaujímavé výsledky. Podľa ich slov je futbal založený na držaní lopty kontraproduktívny. Ich čísla hovoria. Len 2 góly z 9 padnú po troch a viacerých prihrávkach, takže 7 z 9 padne po troch a menej prihrávkach, čo je mimochodom 77,8%. Čím RIP jasne naznačil, že nakopávané lopty sú tá najideálnejšia cesta. A teraz slovami iného človeka, ktorý sa na tieto čísla pozrie trošku odlišne. Tým pádom môžeme dedukovať, že 91,5% všetkých pohybov nám prinieslo 77,8% gólov. No 8,5% všetkých pohybov, ktoré mimochodom pozostávajú z troch a viacerých príhrávok, nám prinieslo 22,2 všetkých gólov. Nehovoriac o tom, že hranie bez lopty a spolíhanie sa na rýchlu nakopovanú loptu vás viac vyčerpá, presnosť prihávky s rastúcou dĺžkou klesá a hra sa často prerušuje.